spoluvlastníci deliacich priečok kotolne K3 Vladimír Štefančík a manželka ako vlastníci prevádzok dobrovoľne písomne sa vzdali možnosti odkúpenia nehnuteľnosti podľa občianskeho zákonníka. 512 odpredaj nehnuteľnosti Tomášovi Denisovi Kamenica 119 a to 21 metrov štvorcových za cenu 7 eur a regulačnú stanicu plynu za 1 euro, tiež ocenené znaleckým posudkom. 513 odpredaj pozemku spol S. Robenko Union 17. novembra Stará Ľubovňa. Výmera 615 metrov štvorcových na účely vytvorenia stavebného pozemku pripravenej stavby umigácie centrum na Okružnej ulici. Odpredaj nehnuteľnosti realizovať ako prípad hodný osobitného zreteľa, to je v záujme ďalšieho rozvoja mesta Stará Ľubovňa. A cena za meter štvorcový 10 eur. Menovaný predloží vyčíslenie nákladov súvisiacich s preložkami inžinierských sietí, ktoré sú situované na uvedenom pozemku. 514. Odpredaj časti pozemku doktorovi Rastislavovi Stašákovi a manželke magistre Silvii, rodenej Strákovi, zimna 141. To je preluka medzi rodinnými domami Stašáka a doktorky Čarnotovej formou prípadu hodného osobitného zreteľa. V záujme scelenia priľahlého pozemku pri rodinnom dome 3 eur za meter štvorcový. 515. Odpredaj časti pozemku spol pres SRO Komkas Jarmočná 1. Jedná sa o 121 metrov štvorcových odčlenej podľa geometrického plánu na účely rozšírenia stavebného pozemku. Tiež prípad hodný osobitného zreteľa. Cena 30,5 eur za metr štvorcových. 516. Zverenie majetku mesta Stará Ľubovňa do správy základnej školy v podsadku v súlade s ustanovením paragrafu 6 odstavca 1 zákona 138 na dobu neurčitú s účinnosťou od 1.1.2011 a ďalej základná škola, súpisné číslo 1245 s obstarávacou cenou ku dňu 1.1.2010 218 758,42 eur. Stavby a to oplotenie pozemkov v obstarávacej cene 3736,76 eur ku 1.1.2010 a spevnené plochy v obstarávacej cene 2676,21 eur. 517. Skončenie účinnosti zmluvy o sprostredkovaní dňa 5.10. to je spol SRO Real Vision na sprostredkovanie odpredaja lesa a lesných pozemkov katastrom územných Kolačkov. Mesto nemá záujem na ďalšom predĺžení tejto zmluvy, dal výpoveď najmenej 5 dní pred skončením platnosti. 518. Výkup pozemkov katastrálneho územia Stará Ľubovňa pre stavbu rozšírenia kanalizácie Zberač C, ulica Popradská, nasledovne pozemok, záhrada s výmerou 116 metrov štvorcových, vlastnička Kovačíková. Ďalej, ďalší diel je Lojdová, Karčmarčíková, Leštinská, Vilinová, Ščurka. Pozemok, záhrada s výmerou 76 metrov štvorcových, spoluvlastníci sú Novák, Kasenčák, za cenu 8 eur za meter štvorcových. 519. Vyňatie nehnuteľnosti z majetku obchodnej organizácie Solbiterm spol. SRO
Rocka 20 z dôvodu realizácie prístavby a prestavby športovej haly. Spevnená plocha. Ďalej 520 prenájom športovej haly. Súpisné číslo 462, ulica Čerovná. Na účely zabezpečenia prevádzky a činnosti uvedeného zariadenia v období vykonávanej prístavby a prestavby, to je od októbra 2010 do augusta 2011 za cenu 1 eura. 521 odpredaj časti pozemku Jozefovi Rindošovi, Zimná 57. Plochy z výmerov 43 m štvorcový za cenu 5 eur za meter štvorcový na účely scelenia pozemkov. 522 odpredaj pozemkov SPOL SRO Slovbitenovodská 20. Jedná sa tu o trvalý právny poraz 14x18 m štvorcových a 1x20 m štvorcových na účely výstavby radových garáží v dvorovej časti kotolne K Centrum na ulici 17. novembra za cenu 39,83 eur za meter štvorcový. 523. Zmenu nehnuteľnosti medzi nehnuteľnosti medzi zúčastnenými stranami mesto Stará Ľubovňa, obchodná 1 a inžinier Alfredom Schneiderom Štúrová 3 na Stará Ľubovňa bez finančného vyrovnania. Spolu jedna sú viac položiek, ale je to výmera 1560 m štvorcových. 524. Uzatvorenie zmluvy o partnerskej spolupráci medzi mestom Stará Ľubovňa a obcou Pátsky Petrovec. Ináč obec, my sme boli tam, ja som už osobne bol asi možno 50 krát tam od roku 1985. U nich ako obec sa myslí viacej obci dokopy. Majú trošku inakšie riešenie ako u nás. Hej. Áno, Glina. Súhlasí, už som sa tak ďaleko nepreskočil. 10 strán, čo myslíš? Súhlasí, zlaté súhlasí. Prejak jak Fidel Castro. 23 so založením bytu číslo 16 Sladkovičovej ulici číslo 14, súpisné číslo 377, smysle žiadosti Antona Sentivaniho manželský Ani, bytom Stará Ľubovňa, zrušením predkupného práva na odkúpený byt z dôvodu požiadania o hypotekárny úver. Tieto patria aj bodu 24 a 25 pre Gustava Pompu a pre pani Silviu Pročogošovú a predtým Mačakovú rodenej Pompovej. Všetci majú ako z dôvodu hypotekárneho úveru za ruši. Rokovací poriadok mestského zastupiteľstva Starej Ľubovne zo dňa 25.1.2010 a je s prijatými zmenami a doplnkami do 1.10.2010 za 60. bod účinnosť zásad hospodárneho nakladania s majetkom mesta Stará Ľubovňa schválený uznesením. Ďalej 61. bod uznesenie mestského zastupiteľstva ruší 23. z 22.6.2010 v časti B a schvaľuje bod 484 o odpredaji časti pozemku Jozefu Rindošovi Zimná 57 a jedná sa o plochu 43 m štvorcových za cenu 5 eur za meter štvorcový. 62. Uznesenie mestského zastupiteľstva 23 2010 takisto z toho dátumu v časti B
schvaľuje bod 482, jedná sa o výmeru 76 metrov 804 4 162 20 metrov štvorcových v cene 39,83. Uznesenie 63, uznesenie, či bod 63 ruší uznesenie mestského zastupiteľstva 19 roku 2009 zo dňa 19.11.2009 v časti B schváluje bod 398 zámena nehnuteľnosti medzi zúčastnenými stranami mestom Stará Ľubovňa a inžinierom Schneiderom bez finančného prejednania a sú tam plochy 888 a 694 spolu 1582 a v sumárnej hodnote vo výmere 1560 odporúča primátorovi mesta pripraviť súťaž návrhov architektonického riešenia a stvárnenia zastavby na ulici Obchodnej. Druhý bod odporúča primátorovi každé 2 mesiace podávať správu zastupcovi občanov panu Kolárovi o postupe príprav zabezpečenia realizácie ľavostranej hrádze rieky Poprad na ulici Mytnej. Za tretie, zabezpečiť ďalšiu realizáciu prípravy výstavby greokatolického chrámu na sídlisku Východ. Za štvrté, zabezpečiť prípravu pre realizáciu kruhového objazdu okružnej ulice pri Starom Cintorine. Za piaté, rokovať s víťazom verejnej súťaže na rekonštrukcii športovej haly o znížení ceny a splatnosti na 2 roky. A za šieste, riešiť havarijnú situáciu kanalizácie základnej školy v Podsadku. Ďakujem za vypočutie. Nezdávam starého predsedu družstva.